Ahojte kamaráti, nech vám žehná Pán Ježiš Kristus. Pokračujem v svojom rozprávaní o generačnej kliatbe, alebo ak chceš, o vrodenom vplyve nečistých duchov na človeka. Vysvetlil som, odkiaľ neprichádza vplyv diabla. Neprichádza ako následok kliatby popísanej v Mojžišovom zákone. A keďže neprichádza ako dôsledok tejto kliatby, netreba ho riešiť, ako by sa riešil v Mojžišovom zákone. Hej? Čiže nie je až tak podstatné konkrétne pomenovať všetky hriechy, prichádza skôr ako dôsledok dedičnosti, ktorú všetci poznáme v rôznych oblastiach duševných, povahových, fyzických, talentových, antitalentových a tak ďalej, a aj duchovných. Všetkým týmto veciam som sa venoval v predchádzajúcich nahrávkach a tiež v nahrávke Generačné požehnanie, pokánie a kliatba. Zase ju nájdeš v popise videa, ak si ju nepozeral, silne ti odporúčam ju pozerať. A ukázal som teda, že som mal teologický problém, keďže som zle chápal zdroju problému, aplikoval som zlé riešenie, nedostatočne som učil Božie slovo, nedostatočný dôraz som kládol na moc Kristovho vzkriesenia, na znovu zrodenie, na spásu. A to sú nahrávky, ktoré nájdeš v hojnej miere, keď ich hovorím v našom zbore, alebo v mojej sérii Život v Kristovi, kde dávam mimoriadne veľký dôraz na moc Kristovho vzkriesenia v živote kresťana. Keby som dneska svoju knihu Sloboda v Kristovi písal znova, dal by som ešte väčší dôraz na moc Kristovho vzkriesenia, hoci on nebol malý, ale dal by som ešte väčší. Pretože Satan má vládu smrti a moc Kristovho vzkriesenia tú vládu ničí. On svojou smrťou zahladil toho, ktorý má vládu smrti, a svojim vzkriesením kriesi aj nás. Efeským 2. kapitola 5. 6. verš. Spolu nás s ním vzkriesil, sme spasení z milosti. Prenáša nás preč zo Satanovho kráľovstva. Robíme pokánie. Čiže veľký dôraz dávam teraz na vyučovanie. Tam, kde by som predtým 50 minút vyháňal démonov, teraz 50 minút radšej iba kážem Božie slovo. Ono má efekt, ono prinesie ovocie, ono je ostré ako dvojsečný meč. Satan veľmi slabne, jeho vplyv ide do úzadia, keď znie živé Božie slovo. Preto ma veľmi prekvapuje, keď v materiáloch o oslobodzovacej službe nečítam nič o krste. V minulej nahrávke som hovoril o krste veľa. Čiže potrebujeme riešiť v zásade vieru, pokánie, krst. Presne tak, ako to vidíme v skutkoch. Viera, pokánie, krst. Vlastná viera človeka, ktorý robí pokánie a ktorý sa na jej základe krstí. Aby som to upresnil, pretože nemluvňatá žiadnu vieru nemajú a viera ich rodičov nepostačuje na vodný krst. Aspoň nie teda podľa štandardu Biblie. A nedávam si žiadnu servitku, kamarát, lebo radšej ti poviem Božiu pravdu v láske, aj keď riskujem, že ťa urazím, ako keby som ti ju radšej nepovedal, len aby som ťa neurazil. A teraz idem znova viacej do praxe a budem hovoriť o nejakých metodických chybách, ktoré sa dejú, a mnohé z nich samozrejme vyplývajú už z neporozumení Božieho slova. A teda prvá obrovská metodická chyba je, že človek potrebuje vyznať a zrieť sa svojimi vlastnými ústami všetkých hriechov predkov, ktoré ideš riešiť v službe.
Poprvé, veci sa dajú niekedy riešiť aj v jednom balíku všeobecnom, ktorý vôbec nemenuješ nijak. Dá sa to. Kedy človeka vedieš k dôvere, že Ježiš Kristus zomrel za všetko. Za všetky jeho hriechy, ale aj za všetky hriechy jeho rodiny. Za všetky kliatby. Kliatba tu v liste Galackým, samozrejme, v 3. kapitole vyplýva z nedodržiavania zákona. Ten prináša kliatbu, keď nie je dodržaný. A Kristus zomrel za všetky kliatby. Sám sa stal zlorečenstvom. A teda ľudí učím, že toto je jedna vec. Druhá vec je, ale ty vstávaš do nového života. Kristus ťa kriesi z mŕtvych. Boh ťa kriesi spolu s Kristom. Budeš vyslobodený z teritoria satana. A čím viacej je viery v Kristovo dielo, tým menej treba menovať satana. Ono to ale žiaľ dakedy vyzerá naopak. Viacej ľudia sa dopočujú o kliatbe, o satanovi, o púte, o bezbožnej väzbe, o astrálnej nejakej ceste, o zmluve, o bla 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 bla. A Pán Ježiš ako keby tam figuruje ako zamlčaný podmet. On nie je zamlčaný podmet. Ako keby figuruje ako skrytý neviditeľný základ pod zemou, na ktorom táto služba má stať, ale to, čo máš pred očami, tie múry a strecha, sú všetko iba samý exorcizmus. Tam sa tá služba robí ťažko, robí sa dlho, čiže on je v popredí. Nikdy nie je zamlčaný podmet. Ľudia sa majú oveľa viac dozvedieť o Kristovi, ako o vplyve diabla. Čiže som viedol takú dievčinku, lebo sme boli pri službe. A jednej žene som hovoril evanjelium. Ju to tak nadchlo. Dvíha sa a ide preč. A rozmýšľam, kam ideš? Idem sa modliť. Ona prišla preto, lebo mala v živote taký okultizmus, hen taký okultizmus, taký, hen taký, ja neviem. A ja som jej hovoril o Kristovi. Čakal som, že na konci z nej budeme vyháňať démonov. Ona sa dvihne a ide preč. Ľudia mi ju priniesli, že má veľké problémy. Je síce kresťanka a tie problémy sú určite kvôli okultizmu. A ja hovorím, počujte, problémy, ktoré mi opisujete, sú zvyčajne preto, že človek nepozná naozaj Krista. Nie sú zvyčajne kvôli tým okultizmom. A nejdem nič definovať tu, lebo to sa nedá zadefinovať, tak hovorím takto zbežne. Čiže ona sa zrazu postaví, ide preč, že ona sa ide modliť. Dobre, super, choď. Pán Ježiš ju iste dokáže oslobodiť aj bez mojej maličkosti. A prisediaca na službe, poradkyňa, sa ma pýta, to je naozaj takéto ľahké? Hovorím, hej, spoznáš Krista, zamiluješ sa do ňoho, podáš mu celý život, zoprieš sa satanovi. To nie je až taká veda. Evanjelium nie je také komplikované. Evanjelium je aj pre nevzdelaných ľudí, aj pre málo inteligentných ľudí, jednoduchých. Evanjelium nie je pre géniov, že by sa potom mohli chváliť, akí sú geniálni. Evanjelium je moc Božia k spaseniu. Všakže. Tak je hovorím, áno. Je to jednoduché. Tak potom by som chcela byť oslobodená aj ja. A z čoho? Zo všetkého. Tak? Dobre. Máme dve možnosti. Vyznaš všetky hriechy svojej rodiny, nesmieš žiaden opomenúť, alebo to dáme Pánovi Ježišovi v jednom balíku. Kedy postupujem, ako postupujem a prečo? Skúsenosti a vedenie Duchom Svätým a samozrejme v parametroch Božieho slova, lebo dalo by sa aj slúžiť inými spôsobmi.
Ja nemám tabuľky, nemám škatulky, nemám encyklopédiu exorcizmu v ruke. V tej chvíli som mal v srdci istotu, že jej môžem slúžiť takto. Tak som jej tak slúžil. Hovorím, dá sa to. Nemusí to vždy vyzerať takto. A sme potom v mene Pána Ježiša rozkázali všetkým tým veciam, aby išli preč. Bez toho, aby som pomenoval jednu vec konkrétne, zrazu z nej začali vychádzať démoni. To je fascinujúce, nie? Ani jeden nebol pomenovaný menom. A zase raz, Pán Ježiš vyhnal mnoho démonov bez toho, aby ich pomenoval. Minimálne Biblia ti na to nedáva dôraz. A táto jednoduchosť začala prichádzať kvôli väčšiemu dôrazu na Krista a menšiemu na diabla. Lebo žiaľ, existuje jav, a videl som ho veľakrát, že človek odíde niekde, nebudeme hovoriť kde, lebo to môže byť hocikde, na nejakú službu, na školu poradenskú, na akciu, to je jedno. Vráti sa a počuješ ho hovoriť zrazu o satanovi. Zrazu taký koreň to má, taký koreň to má. Toto sa stalo. Prevezme normálne až vyjadrovanie, ktoré vieš, že mu bolo cudzie dovtedy a zrazu sú všade korene satana. Zrazu jeho riešenie je oslobodenie z tých démonov. A keď sa taký človek vráti z nejakej, povedzme, akcie, to je jedno, aká bola veľká, malá, a viacej hovorí o diablovi ako o Kristovi, asi mi tam niekde bliká výkričník, všakže. To nie je dobré. To ho nepovedie k slobode. To ho povedie do zamotania sa. To ho bude viesť tou špirálou, z ktorej sa nikdy nevyhrabe. Lebo o rok príde ďalšia konferencia, kde sa budú odriekať vplyvu dačoho ďalšieho. A nechcem veľmi menovať veci konkrétne, aby som zbytočne neurážal ľudí, ktorých nechcem urážať. Alebo aby si nemyslel, že narážam na koho v skutočnosti nenarážam. Čiže bude jednu kliatbu za druhou naháňať v svojom živote a dôraz na Krista bude pokulhávať. Nebude oslobodený. Zamotá sa. A tak teraz ideš, slúžiš ľuďom a oni dokonca nemusia nič konkrétne vyznať. Lebo to nikde nie je napísané. Bol som držaný v šachu, ako som už povedal, tým, že človek musí hriech vyznať. Jak som hovoril pri tej zoofílii. A to je strašne nepríjemná pozícia. To je patová situácia dakedy. Lebo príde k tebe človek, ktorý nikdy nepočul nič o oslobodzovacej službe. Keby si iba povedal slovo démon, bude z toho vystresovaný strašne. A keby si mu povedal, že v rodine mal dačo, o čom on nevie, že tam mal. Hoci to tam mať mohol, možno aj utečie od teba. A keď je psychicky labilný, a ty na niektorých ľuďoch vidíš, že sú psychicky labilní, bez toho, aby ti to povedali. Z toho, ako sa pozerajú, akú majú mimiku, ako ti podá ruku, ako s tebou hovorí, jak sedí, jak rozpráva. Skrátka, vidíš, že je nestabilný ten človek. Keď takého človeka prevedieš cez menný zoznam démonov, ktorý musí vyznať, ho môžeš dostať aj na psychiatriu. To hovorím smrteľne vážne. Absolútne kontraproduktívne. Čiže, keďže som v Biblii nenašiel verš a človek, ktorému je slúžené, musí tieto veci vyznať a konkrétne sa ich zrieknúť. Keďže som ho nenašiel, nemusím sa tým riadiť. Veľmi jednoduché, veľmi osvecujúce. Je taký verš, alebo nie je? Nie je. Čiže možno sa to dá urobiť aj inak. Dá. Teraz príde človek a vieme mu slúžiť bez toho, aby sme povedali slovo démon, kliatba.
Môže prísť a je poriadne zdemonizovaný. Vedieme ho ku Kristovi. A keď sa už v týchto nahrávkach držím vrodených vecí, budem sa ich držať. A poviem mu, vieš, že veľa vecí zlých môže prísť aj z rodiny. Jasné, každý to vie. Vieš, že naši predkovia robili kadejaké veci. Niektoré z nich môžu sťažiť život. Aj veľa zlého sme prijali pomedzi to dobre. Jasné. Čiže v ideálnom prípade tam je viera, krst, pokánie. To je ideálny stav. Nie vždy platí, ale je ideálny a žiaduci. Tak vieš čo, ale píše sa, že Pán Ježiš zobral na seba všetko. Všetky hriechy. Sám sa stal hriechom. A poďme mu to s dôverou dať. Ten človek ani len nevie, že rozhovor smerujem k tomu, aby bol oslobodený od démonov, s ktorými sa narodil. Ani len o tom nevie. A ja možno niektoré veci aj vidím doslova. Konkrétne. Možno nie. A teda prejde taká jednoduchá modlitba, upevňujem ho v pravde o znovuzrodení, kto je v Kristovi, kde je posadený, je s ním vzkriesený. A potom, keď som s ním sám, nechám ho, nech sa modlí. Už čokoľvek, nech ďakuje Bohu. Ja neviem. A kým sa on modlí a nevenuje mi pozornosť, sa veľmi ticho a veľakrát z boku, odzadu budem modliť, aby ma počuli iba tí démoni. A v mene Pána Ježiša Krista nad nimi preberem autoritu. V mene Pána Ježiša Krista ich vyženiem von. Človek ani nevedel, že z neho nejakí vyšli. A on sa môže začať kľudne prejavovať a nebude vôbec vedieť prečo. Tak mu povieme, že sa ho Duch Svätý dotkol, že mu pomohol. A super. Bol som na jednom mieste, modlia sa za dievčinku, aby bola fyzicky uzdravená z niečoho. A mne Svätý Duch ukázal, že má nejaký problém konkrétny. V jej živote je duch mysticizmu. A vnímam v svojom srdci istotu, že ho môžem vyhnať len tak. Že to nie je niečo, čo ona by praktizovala, nie je to niečo, čo by malo právo fungovať v jej živote, je to pozostatok niečoho. Stojí okolo nej 10 ľudí. Modlia sa za ňu. Nahlas. Takto. A ja sa ku nej nakloním, dám jej ruky na rameno, opriem sa trošku, nie až tak o ňu, hej, jak o svoje vlastné ruky, a potichu šepkám v mene Ježiša Krista, duch mysticizmu vidí vonku. Začne s ňou trošku krútiť hore-dole, prestane krútiť, ľudia ju chytia, nech nespadne a idem preč. Nepoviem ani slovo. Dá sa to v každom prípade takto. Prídem k človeku, ktorý zrazu stratí vedomie niekde a riešim sám v srdci, Bože, treba tu robiť nejaké pokánie. Duch Svätý nás vedie. A takedy prídem k tomu, že nie treba. Mám istotu v srdci od Svätého Ducha. Zase raz, ja nemám encyklopédiu exorcizmu v ruke, keď sa modlím. Nemám tabuľky vyhodnocovacie. Snažíme sa počúvať Svätého Ducha, keď ho nevnímame, robíme veci najlepšie, jak vieme, a v každom prípade tak, ako sú v Biblii. Čiže človek príde o vedomie a hovorím, Pane Ježišu, toto tu vyzerá jak duch XYZ. Ja si myslím, že je vrodený. Ty vieš, že ten človek s ním nikdy nič nemal. Ty vieš, že si aj tak zomrel za všetky tie veci. Ten človek tomu nerozumie. Nemôžem teraz
Nie je situácia, že by som prešiel cez poradenskú službu, stojí mi tu 15 ľudí, nejdem riešiť, že sa narodil s démonom. Nakloním sa k nemu ticho, poviem, démon, v mene Ježiša Krista, rozkazujem ti, vidí vonku. A prišiel k zmyslom. Hej, hovorím o konkrétnej situácii. A takýchto prípadov je veľa. Hej, keď vyslovene nechcem, aby človek vedel, že vyháňam démonov, robím to takto. Lebo to môže človeku uškodiť. Môže ho to zamotať. A stalo sa mi dakedy, že ja som príliš zamotaný. Išiel som sa modliť za človeka, mal vážne psychické problémy a myslel som si, že vidím nejakých tých spiritistických duchov v pozadí. Snažil som sa postupovať nejak tak, s tým, že som potichu vyháňal spiritistického ducha von. Nemal som dojem, že by to k dačomu viedlo. Ako keby som hádzal hrách na stenu, som v tej modlitbe sa cítil a sa prechádzam po miestnosti. Kopukrát sa chcem odpútať od situácie, trošku rozmýšľať, prechádzam sa po miestnosti. A príde mi myšlienka do hlavy. Príliš to komplikuješ. Hovorím, Pane, keď to príliš komplikujem, spravím to najjednoduchšie, ako sa dá. Dojdem ku nej, dám na ňu ruku, hovorím v mene Ježiša Krista z Nazareta, každá jedna vec, čo je z diabla, každý zlý vplyv, odíď. A bola psychicky uzdravená. To je sranda. A to je jeden z tých ľudí, o ktorých som niečo vedel aj potom už neskôr. Čiže Duch Svätý nás môže používať akokoľvek. Tvoj nepriateľ je vôbec mať striktnú metódu. Metóda je Božie slovo a vedenie Duchom Svätým. Vedenie Duchom Svätým je mimochodom metóda Božieho slova. To nie je niečo, čo dávaš ku Biblii, to je niečo, čo pramení z Biblie. Byť vedený Duchom Svätým. Čiže keď sa snažím byť vedeným Duchom Svätým, nepovyšujem sa nad známosť Božieho slova. Fungujem v mantineloch Božieho slova. To je veľký rozdiel. Čiže ideme ďalej. Dajme tomu, že budem hovoriť o svojich najprv chybách a zisteniach, až potom od akoho iného, to je asi fér. Dajme tomu, že veci budeme menovať konkrétne. Že to nebudem robiť v balíku. A už zvážim, či ten človek bude vedieť, čo hovorím, alebo nebude. Lebo ak mi Duch Svätý niečo jasne zrazu ukáže pri službe, asi mi to neukazuje pre srandu králikov. Možno, že nechce, aby som k tomu pristúpil úplne všeobecne. Možno sú veci, ktoré chce pomenovať pravdivo, tak, jak sú. A ja neviem, hej, ja sa domnievam. Čiže modlím sa, dajme tomu, za mladého muža. Mal dlhodobo problémy, duchovné problémy, kadejaké, vleklé. Modlil som sa za ňo veľakrát. Triaslo sa s ním. Evidentne sa v ňom dačo prejavuje. Ale neprichádza sloboda. Lebo musíš pochopiť aj to, že ja sa niektorým z tých ľudí venujem dlhšiu dobu, kým konečne sa tie démonské veci zlomia. A ja neviem prečo. Trošku som sa už nad tým zamýšľal v tej nahrávke o adeptoch na oslobodzovaciu službu. Dakedy vidíš prerozmanitú múdrosť Božiu po dlhšej dobe spätne. Prečo asi Boh niektoré veci odložil? Niekedy nevieš. Čiže modlím sa za toho chalana dlhšiu dobu. Žerie ma to. Žerie ma, ako je možné na svete, že prikazujem démonom, aby ho pustili v mene Ježiš, akurát mi tu s ním cuká, on je potom z toho hotový, 30 minút sa snažím to z neho vybiť, jak sa dá. A
a neoslobodený. Sa žiaľ môže stať. Čiže čo robím? Nevediem ho k tomu, aby sa v sebe začal špárať hĺbšie. Vediem ho k tomu, aby skrátka pokračoval na svojej ceste s Pánom Ježišom. Pán Ježiš je väčší ako tvoja nesloboda. On ťa oslobodí. Dôveruj mu, nestresuj sa, nesústreď sa na to prehnanie. Buď v Božom slove, miluj Ježiša tak, jak vieš, tam, kde si, ako sa dá. Rasti v ňom. Posledné, čo chceme, je z neho spraviť, jak som hovoril, ja som tá generačná. No, ja som ten zdemonizovaný. To nechceme. On je Božie dieťa, aj keď má problém. Ale príde deň D, sme v menšej skupine a idem sa za ňo modliť. Neviem, či ma o to poprosil, alebo či zrazu som dostal taký vnútorný nejaký vnem, že teraz sa za teba idem modliť. Zobral som si ho vonku. Do samostatnej miestnosti teda. Čo robím, keď si nie som istý svojim vnemom? Dajme tomu, v jeho prípade konkrétne vnímam, mal v svojej rodine silnú čiernu mágiu. Vnímam to. Hej. Nie som si istý. On o tom nič nevie. Tak zase raz modlíme sa potichu, démoni majú veľmi dobrý sluch a v skutočnosti reagujú na Božiu moc. Absolútne potichu, tak aby ma nemohol počuť, karhám ducha čiernej mágie. A zrazu sa začína triasť. Toto mám v službe veľakrát. Nie som si dačím istý. Však čo? Vyskúšame. Môžem sa myliť? Môžem. Začnem sa modliť a keď sa zrazu začne triasť tá vec, ktorú som práve oslovil, asi som dačomu na stope. Tak usúdil som, že jemu je šum a fuk, či poviem čierna magia, alebo čo, on je dosť psychicky pevný, odolný, nie je v Božom slove prvý deň, poznáme sa pár rokov, môžem mu povedať rovno, čo robím. Hovorím mu, myslím si, že v tvojej rodine bola čierna magia, značná. A on hovorí, neviem o tom. Nevieš o tom, ale myslím si, že je to tak. Čiže viera, pokanie, krst, všetko z toho máme. Ideme dať Bohu všetky tieto veci najprv v jednom veľkom balíku, ako som opísal. Jeden veľký balík dáme Bohu a potom konfrontujem v mene Ježiša Krista duchov čiernej mágie. No to bolo lomcovania, to bolo prejavovania, to jedna katastrofa. Hodnú chvíľu. A potom to dajak ustáva. Potom vnímam ďalšiu vec. Sexuálne orgie. Rituálne. Pretože v kultoch a v službe satanovi dochádza niekedy ku rituálnemu pohlavnému styku. Hej. Ktorý de facto človeka hĺbšie dostane do satanovej moci. Mal som dojem, že sa tam niečo také dialo. Štandardne. Nepovedal by som to človeku, ktorého vôbec nepoznám, s ktorým som sa nestretol, lebo ho môžem dostať na psychiatriu, alebo mu tak znechutím akúkoľvek službu, že už ju nevyhľada. To je vážna metodická chyba. Hovoriť ľuďom všetko, čo si myslíš, že mali v rodine. Hodzaj máš pravdu, je to vážna chyba. Tak, keď už mi to teda Duch Svätý takto ukazuje konkrétne, budem sa modliť konkrétne. A zase to isté. Píše mi manželka SMS-ku, je večer, kedy prídeš domov? Ja jej odpisujem, neviem, kričí tu na mňa démon. Prejavuje sa to tam a prestane. A keď prestane, on mi hovorí, je zaujímavé, že v svojich problémoch s pornografiou
som inklinoval práve k videám s orgiami. Nie je to zaujímavé? Také mierne potvrdenie toho, že som nebol úplne mimo. Čiže prišla väčšia úroveň slobody v jeho živote. Vďaka Bohu. Nie je to všeliek, ale niekde sa posunul ďalej na svojej ceste s Kristom do slobody. Niekedy ale Duch Svätý môže chcieť, aby som vec povedal, lebo ma skúša, či mu verím. Stalo sa mi. Ďalšia drahá duša, človek, čo miluje Pána Ježiša, čerstvo obrátený, sám som ho viedol ku Kristovi. Veľa času som investoval učením Božieho slova, povzbudzovaním. Krstil som toho človeka. A dlhú dobu, keď som sa za ňo modlil, som videl evidentne, že má démonský problém. Tá nesloboda, tie grimasy bolestivé, ako keď s niekým dačo robí nečistý duch. Možno trhanie mimovoľné telom. A pokračovalo to. To je ten prípad, o ktorom som hovoril aj v adeptoch na službu, že niekedy veci nejdú vonku hneď. Neviem prečo. Tak je deň ako každý iný, modlím sa. Sedíme, rozprávame sa. A zase raz, fyzicky zlé je človeku, nedobre. Bolesť hlavy, triznivá a mňa to žere. Akože vyslovene ma to dožiera, ma to otrávuje ma to. Hnievam sa na to, Bože môj, však ja tu chcem človeku pomôcť a akurát k horšiemu to je pri tej modlitbe. Vtedy mi v myšlienkach prišlo slobodomurárstvo. A ja viem, čiže nad tým chvíľu rozmýšľam. Či ten vnem sa v mojej mysli ohreje, či moje vnútro bude inklinovať voči tomu. Rozmýšľam nad tým, či prichádza istota. Chcem vyskúšať staré dobré, poviem to tak potichu, že to nikto nebude počuť. Vyskúšam to, ale nefunguje to. A teraz to nefunguje nie preto, že by to nebola pravda, ale preto, že Boh chce, aby som sa postavil na to, čo mi dal do mysle, tu a tam ma tiež Pán asi chce konfrontovať, či viem ísť s kožou na trh, či som ešte ochotný kvôli nemu riskovať, alebo či už mám svoju komfortnú zónu v službe. Som to povedal nahlas. A jak som to povedal nahlas, tie prejavy sa totálne vyostrili. A kričím na jedného z našich spoluslužobníkov, prosím ťa, poď ku mne. Bolo tam slobodomurárstvo. Joj, a toto keď som povedal. Krik, prejavy, na všetky štyri, dopredu. Výkrik. Skratka, originál. A ako sa teraz dačo také rieši? Prichádzame k ďalšej metodickej veci. Nehovorím náhodou o slobodomurárstve. Ak o slobodomurárstve nič nevieš, skrátka asi vieš, že je to tajný spolok, kult. Verejnosti nie sú prístupné, samozrejme, tieto ceremonie, o ktorých ideme hovoriť, kde na 32 alebo 33 úrovniach zasvetenia, nie som si istý, koľko ich je, sa ľudia hĺbšie a hĺbšie zasvecujú satanovi.
veľkému architektovi vesmíru. Oni nevedia, že je to Satan samozrejme, lebo Satan klame. A on im ukazuje rôzne tajomstvá, rôzne zjavenia, ale prichádzajú s určitou cenou. Požehnanie vo forme svetskej moci a peňazí prichádza spolu so seba zaprisahávaniami sa a s kliatbami. Ak vyzradím toto tajomstvo, podržú mi krk od ucha k uchu. Ak prezradím toto tajomstvo, ja neviem, či mi vytrhnú zo mňa srdce, alebo čo. Skrátka, morbidné, odporné veci, ktoré ľudí držia v strachu zo smrti. Všakže, lebo Satan ľudí drží v strachu zo smrti, jak som hovoril. A tí ľudia prechádzajú rôznymi štádiami, otvoria sa rôznym falošným duchom, majú s nimi mnoho zmluv, takýchto tuna, a príjmu rôzne kliatby do svojho života. A samozrejme, tieto duchovné pakty so Satanom majú moc na rodinu. Ako som ukazoval v prvej nahrávke, kde som to čítal z listu Židom zo 7. kapitoly a z 1. Korinským zo 7. kapitoly. Takéto veci majú vplyv. Čiže keby som jednal so samotným človekom, čo vychádza z kultu, nechám ho menovať veci. Keď človek vyvolá ducha po mene a pozve ducha po mene do svojho života, chcem, aby sa ho vzdal po mene a vyženieme ho po mene. Čo ale spravím s týmto človekom, ktorý v slobodomorárstve nikdy nebol? Metóda mnohých ľudí je, poďme všetko odriekať. Čo všetko? Všetko. Čiže sa vyťahnú A4 a ľudia získajú teda nejaký ten prehľad o tom, ako vyzerajú kliatby a seba zaprisahávanie a čo na 1. stupni, 2., 3., 4., 5. Čiže buď idú a vyznávajú hodinu, 2, možno 3 všetky veci. Človek musí robiť pokánie zo všetkých vecí. Alebo niekto medzi nimi vníma, alebo si myslí, že vníma, na ktorom stupni slobodomurárstva predkovia boli a vyznávajú po ten bod. Jak naznačujem v tomto videu, nikde sa nepíše, že človek musí všetko vyznať. Nikde sa nepíše, že to vôbec musí byť pomenované. A keď z toho máš zaručenú metódu, chcem ti povedať, že tá zaručená metóda sa nezakladá na Biblii, ale na skúsenosti. To je náš všeobecný problém a všetci s tým zápasíme a ideme k lepším potom Božím pravdám a metódam, čím bližšie k Božiemu slovu. Čiže, keď už mi Duch Svätý ukázal konkrétnu vec, keď už som doteraz jej nevedel pomôcť v predchádzajúcich modlitbách a teraz mi Duch Svätý niečo zjavil, budem pracovať s tým, čo mi zjavil. Hovorím, že bolo v rodine slobodomurárstvo. A vediem človeka k tomu, aby sa toho v jednoduchej modlitbe, kamaráti, veľmi jednoduchej vzdal. Ako asi. Bože, dávame balík teraz. Moja rodina robila veľa zlých vecí, viem o nich, neviem o nich. Ty si sa stal kliatbou Ježišu Kriste, aby si ma vyslobodil. Ja som vytrhnutý z kráľovstva temna. Ja patrím tebe. Ty si zmázal ten dlžobný úpis. Vyznávam ti, že nechcem mať nič so slobodomurárstvom. Ty si sa stal kliatbou. Ty si za to zaplatil. Ty si všetky veci niesol. Ja ti za to ďakujem. Nechcem s tým mať nič. So zmluvami, so sľubmi, so seba zaprisahávaniami. Nič. Nechcem mať nič zo Satana. Dobre. Koľko som hovoril? Minútu? To stačí. Kamarát, to stačí. Minimálne v tomto prípade. A začal som toho ducha vyháňať von v mene Ježiš. Netrvalo to až tak strašne dlho. A potom mi prišlo do mysle dačo ďalšie. Oveľa nechutnejšie. A sme to vyhnali v mene Ježiš. Rýchlo. A prišiel obrovský prielom, vytúžený, sloboda, čistejšia myseľ voči Kristovi, pokoj voči Kristovi. Čo je strašne zaujímavé,
tento človek potom, neskôr, išiel k inému Božiemu služobníkovi na rady, na modlitby, na poradenstvo a ten hovorí prakticky z prvej, bez toho, aby o tom niečo vedel. Bolo slobodomurárstvo v tvojej rodine, ale už bola tá moc zničená. Ja som mu to nepovedal, ten človek mu to nepovedal, Duch Svätý mu to ukázal. Keď pre nič iné, tak pre naše vlastné uistenie v tom, že to stačilo. Malo to efekt. Čiže vidíš, vie to ísť v jednom balíku, vie to ísť, že niektoré veci pomenuješ a vie to ísť celkom určite tak, že človek, za ktorého sa modlíš, nevie o ničom, za čo sa modlíš. Maj to na pamäti. A ešte niektoré také poznámky. Nevyženieš vrodeného ducha, ak sám ten človek sa mu tiež otvoril vlastnými hriechmi. Musí prísť pokánie zo strany človeka, keby to bol sexuálny hriech. Ak človek, ktorému slúžiš, žil v tom istom hriechu, musí robiť pokánie aj sám za seba. Nestačí mu niečo vyháňať vrodené. Ak doma prechováva veci, ktoré súvisia s tým, možno, že si okultisti, máš okultné predmety doma, knihy, materiály, karty tarotové, to je jedno, dačo, čo si zdedil, čo ti dali. Zbav sa tých vecí. Sú prekliaté. Čítaj si koniec Deuteronomia 7. kapitoly a spomen si na skutky 19. kapitolu. Spáliť, zničiť, znehodnotiť, zbaviť sa toho. A sprotiviť sa diablovi. Dobre, čiže si sumarizujem sám pre seba. Naučili sme sa, ako tieto veci nevznikajú a čo teda nie je správne riešenie. Nemusíš vyznávať konkrétne hriechy predkov s tým, že prosíš Boha, aby odpustil tie hriechy. To nemá zmysel. Boh neodpustí hriechy tvojich predkov. Ty sa chceš zbaviť iba vplyvu, ktorému sa oni otvorili. A v druhom slede ťa vystavili tomu vplyvu. Nemusíš nikdy prosiť Boha, aby odpustil tvojej prababke, že nemusíš to robiť. Keď sú veci, o ktorých vieš, môžeš ich menovať. Je to vyjadrenie tvoje, Bože, v tomto bola moja rodina, ale ja s tým nechcem nič mať. Z tohto všetkého si ma vytrhol. Zo zbytočného života, marného, falošného, ty si ma zo všetkého tohto vytrhol. Môžeš to menovať. Robili toto, ja nechcem. Môžeš kľude. A potom daj to do balíka veľkého a maj istotu, že si v Kristovi nové stvorenie. Vyžeň diabla. Možno ti to potrvá trošku, ale nebude ti to trvať strašne dlho. Dobre. A že by som povedal ešte jednu metodickú chybu, ktorú vidím. Už som hovoril o tom, že ľudia sa príliš zamočia do zbytočných informácií. Je veľká chyba, keď k tebe príde človek s nejakým konkrétnym problémom a ty hneď prepneš a ideš vyháňať vrodené veci. Človek môže nadobudnúť pocit, že si ho nepočúval a že si ideš svoje. Počúvaj problém, ktorý ti človek práve hovorí. Môžeš sa potom pokúsiť to premostiť do oslobodzovacej služby. V žiadnom prípade neveď ho, aby všetko vyznával a opakoval. A dbaj na to, aby v tvojom okolí bola zúčtovateľnosť v tejto službe. To je veľmi dôležité. Ak táto služba má byť zdravá, nemá sa nafúknuť mimo svoju proporčnosť, potrebuješ ju držať v zúčtovateľnosti. A čo tým myslím? Nie je žiaduce dojsť do bodu,
že sa vníma, ale neprináša to žiaden efekt. Dobre? Uvidím, či ešte sa budem niečomu venovať v tejto téme. Drž to celé upriamené na Krista, toto je maličká časť. Nech ti žehná Pán Ježiš.